Oznámenie číslo 8749. 10. februára 1964. Učiteľa školím priamo ja sám. Chcem vyplniť všetky medzery vo vašich vedomostiach, pokiaľ vám nejaké vedomosti ešte chýbajú a budete ich preto odo mňa požadovať, pretože vy ako ľudia na Zemi ešte nemôžete sami preniknúť do najhlbšej hĺbky múdrosti, lebo k tomu nevyhnutne patrí vysoký stupeň dokonalosti, ktorý ale bytosti zvyčajne dosahujú až v duchovnej ríši, kedy už môžu byť mojou láskou úplne naskrz prežiarení. Ale človek na Zemi, ktorému pridelím učiteľskú činnosť, má byť natoľko poučený a osvietený v duchovných záležitostiach, že už sám bude vlastníkom takých duchovných vedomostí, ktoré mu zaručia, že sa nikdy nedostane do situácie, kedy by nepoznal správnu odpoveď na otázku, ktorú by mu niekto položil. A preto ľudia, ktorí sa budú chcieť dozvedieť akékoľvek duchovné informácie, ich vždy budú môcť získať od tých, ktorých školím priamo ja sám prostredníctvom ich ducha, a preto im nikdy nebudú chýbať žiadne vedomosti. Ale aj učiteľ bude do všetkých vedomostí vedený iba pomaly, pretože ja vždy viem, kedy bude potrebovať presne tie vedomosti, ohľadom ktorých mu budú kladené otázky. A preto ho vždy pripravím v pravý čas, alebo na otázky, ktoré mu budú položené, odpoviem priamo skrz neho. Tak, ako som aj teba ubezpečil, že sa opýtaj len vždy mňa, ak tvoju myseľ zamestnáva nejaká otázka. A preto každý z vás, ktorý chcete niečo vedieť, by ste tiež mali vždy ísť iba ku samotnému zdroju, pretože tam je prijatie pravdy odo mňa zaručené, a nemali by ste sa nechať poučovať nezasvetenými ľuďmi, ktorých som k učiteľskej činnosti nepovolal. Každý jeden človek, ktorý mi chce slúžiť, je u mňa vítaný ako pracovník na mojej vinici, no vždy ho umiestním iba na to miesto, ktoré je pre neho najvhodnejšie a kde je schopný pre mňa vykonať nejakú správnu prácu, kvôli čomu je aj povolanie každého služobníka iné. Avšak učiteľskú činnosť nemôže vykonávať každý pracovník mojej vinice, ale môže tiež prispieť k šíreniu pravdy tým, že ďalej odovzdáva správny učebný materiál, a teda zabezpečí, aby sa pravda odo mňa stále šírila. Tento učebný materiál pritom môže aj sám použiť, ak ho svojim blížnym doslovne reprodukuje, teda, že im ho nahlas číta. A tak môže moje slovo ďalej tlmočiť, ktoré pritom bude vyžarovať aj zodpovedajúcu silu, a preto sa blížneho dotkne rovnako, ako by vychádzalo priamo z mojich úst. Avšak nie každý človek by si mal myslieť, že naplňa moju vôľu, ak ďalej odovzdáva vedomosti, ktoré získal prostredníctvom môjho slova, z ktorého dôvodu sa aj domnieva, že je oprávnený a schopný učiť. Najprv ma totiž musí vrúcne prosiť o osvietenie svojho ducha, aby som skrz neho mohol hovoriť ja sám, aj keď na vyjadrenie použije svoje vlastné slová. Potom bude jeho reč priama a jednoduchá a prenikne do srdca každého človeka, ktorý má dobrú vôľu. Ale ak ten človek začne podávať iba racionálne, teda iba rozumové vysvetlenia, potom už ďalej netlmočí a neodovzdáva moje slovo, kvôli čomu aj sotva zaznamená nejaký úspech. Preto tiež už nevykonáva žiadnu skutočnú prácu na mojej vinici, lebo seba vystavuje príliš do popredia, namiesto toho, aby nechal cez seba pracovať iba mňa samého. Takže, učiteľská činnosť vyžaduje moje neustále priame školenie, pretože pri tomto školení dostáva človek aj porozumenie a správny úsudok, ktorý ho až teraz robí schopným učiť. Ale ak moje slovo privádzam priamo na zem spôsobom slovného zápisu, potom musí nasledovať aj úloha, toto napísané slovo sprostredkovať tiež blížnym. A na to opäť potrebujem verných služobníkov,
ktorí urobia všetko pre šírenie môjho slova a ktorých za to tiež požehnám, pretože šírenie môjho slova v poslednom čase pred koncom je najúčinnejším protiopatrením na oslabenie vplyvu môjho odporcu, ktorý sa neustále snaží prostredníctvom lží a omylov držať ľudí v najhustejšej temnote. Preto máte pomôcť šíriť svetlo, máte ho vyniesť do sveta, aby sa čo najviac ľudí mohlo posilniť v sile môjho slova a aby z tejto temnoty mohli nájsť cestu von. A skutočne, ja sám vyberám tých najvhodnejších služobníkov, ktorí podľa ich schopností a sily ich vôle aj vždy splnia tú úlohu, ktorá im bola pridelená. Vhodnosť hovoriť za mňa a za moje kráľovstvo pritom môžem človeku aj darovať, ak ma o to úprimne a srdečne požiada. Potom bude o mne svedčiť prostou a jednoduchou múdrosťou, bude sa vždy snažiť u svojich blížnych zobudiť vieru a lásku, pričom aj sám bude žiť svoj život v láske. A preto sa aj prebudí jeho duch, kvôli čomu budem môcť použiť aj jeho ústa na moje priame vyjadrenie skrze neho, aj keď slová, ktoré mu vložím do úst, bude on formulovať už slovami vlastnými. Keďže takáto reč nie je riadená mysľou, nebude ani znieť učene, lebo vychádza výlučne zo srdca, pretože ja sa vždy vyjadrujem iba skrze srdce. A keď už raz nechám svoje slovo prúdiť priamo na zem, tak si potom pre seba aj sám vyškolím vhodného učiteľa, ktorého tiež uvediem do takých vedomostí, ktorým aj on sám porozumie a ktoré preto aj bude môcť odovzdať svojim blížnym, pretože potom sa stane vhodnou nádobou, do ktorej môže prúdiť môj duch. Pričom ako človek bude požehnaný tiež aj darom, byť schopným osvietiť iného človeka, ktorý po tomto osvietení aj sám túži. Pridelím mu teda úrad, v ktorom bude činný podľa mojej vôle. Bude vedieť pravdivo odpovedať na všetky otázky, ktoré mu budú položené, pretože mu nebudú chýbať žiadne vedomosti. A teda, každému, kto mi chce vážne slúžiť, určím jeho správne miesto pôsobenia a poverím ho takou úlohou, ktorú bude môcť vykonávať podľa svojich najlepších schopností a vedomostí, pričom vždy bude spočívať na ňom a jeho práci moje požehnanie. Amen.